Vítajte pri ďalšom rozbore. Dnes sa pozrieme na niečo, čo sa dotýka mnohých lietanie zo Slovenska. Áno, téma, ktorá zaujíma asi každého, kto občas niekam letí. Presne. A konkrétne na dva hlavné body na našej mape. Bratislavu a Košice. Lebo zdá sa, že Bratislava zažíva doslova, leteckú horúčku. Kým Košice idú takým oveľa pokojnejším tempom. Prečo ten kontrast? A hlavne, čo to znamená pre nás, cestovateľov, keď si plánujeme lety? To sú dobré otázky, ten rozdiel je naozaj výrazný. No a aby sme sa v tom zorientovali, prešli sme si viacero podkladov, máme tu čerstvé správy, analýzy toho súboja Ryanairu a Wizz Airu v Bratislave. Áno, ten je teraz veľmi aktuálny. Potom štatistiky počtu pasažierov, kúsok histórie našej leteckej dopravy, no a samozrejme aj dáta o situácii na východe, v Košiciach. Takže máme celkom komplexný pohľad. Snažili sme sa. Naším cieľom je teda rozobrať, čo sa deje na oboch letiskách a čo z toho vlastne vyplýva pre cestujúcich. A hlavne, čo môžu očakávať v najbližšej dobe. Presne tak. Poďme sa teda spolu pozrieť na detaily a zistiť, s čím môžeme počítať. Tak, začneme tam, kde je momentálne asi najviac vzruchu v Bratislave. Pred pár týždňami prišla tá veľká novinka. Wizz Air oznámil, že od novembra 2025 tu otvára svoju základňu. Áno, to bola naozaj veľká vec. Základňa znamená, že tam budú mať natrvalo umiestnené lietadlá aj posádky. Konkrétne dve. A to úplne nové mašiny typu Airbus A321neo. A to je vlastne dôležitý detail. Tie A321neo, tí pojmú viac pasažírov a sú úspornejšie na palivo než staršie typy, čo je presne to, čo ultra low cost dopravca ako Wizz Air potrebuje. Jasné, aby mohli stlačiť ceny čo najnižšie. Presne. No a s týmito lietadlami spúšťajú hneď 12 nových liniek, plus jednu už skôr ohlásenú. A kam to bude? Hlavne juh Európy a Balkán. Áno, samé atraktívne destinácie. Atény, Alicante, Barcelona, Malaga, Neapol, Palermo, Lamezia Terme v Taliansku. Ale aj Bazilej, Oslo, srbský Niš, bulharský Plovdiv a tá spomínaná Bukurešť. No a v číslach to predstavuje potenciál takmer 1 000 000 nových miest v lietadlách ročne. To je obrovský skok pre Bratislavu. Fakt obrovský. Ak má teraz Bratislava okolo 2 miliónov cestujúcich ročne, toto by mohlo číslo vystreliť až k 3 miliónom. Áno, presne. Niet divu, že letisko hovorí o historickom úspechu. Ale poďme k tomu, prečo práve teraz a prečo Bratislava. Wizz Air tu predsa, dlho chýbal. Dokonca predtým skúšal šťastie v Košiciach, pamätáme si? Áno, mali tam základnú, ale odišli. Tu sa dostávame k zaujímavej dynamike. Hlavným impulzom bol, zdá sa, odchod Wizz Aira z nedalekej Viedne. Aha. Tam mali základňu od roku 2018, ale vysoké poplatky a hlavne tá rakúska letecká daň im zrejme prestali zapadať do ich modelu extrémne nízkych nákladov. Rozumiem. Preto ohlásili, že viedenskú základňu do marca 2026 zatvoria a stiahnu odtiaľ 5 lietadiel. No a práve Bratislava sa javí ako logická náhrada. Logická, lebo poplatky sú tu výrazne nižšie a čo je dôležité, zatiaľ nemáme leteckú daň. K tomu pripočítajme fakt, že získali štátnu dotáciu na linku Bratislava-Košice. K tej sa ešte dostaneme. Určite. A samozrejme blízko z rakúskeho a maďarského trhu. Samotná Viedeň vlastne priznala, že konkurovať letiskám bez dane je pre nich čoraz ťažšie. Tá história sa tu trochu opakuje, nie? Bratislava bola vždycky tak trochu v tieni Viedne. Áno, dlhodobo. Pamätáme si pokusy ako slovenské Aerolínie, SkyEurope, Danube Wings. Všetky mali dosť krátky život. Bohužiaľ, po páde SkyEurope 2009 tu vlastne začal kráľovať Ryanair a zdalo sa, že tá situácia je taká ustálená. Presne. A práve reakcia Ryanairu ukazuje, ako veľmi sa teraz karty premiešali. No tá bola rýchla. Veľmi rýchla. Takmer okamžite po oznámení Wizz Airu Ryanair kontroloval. Ohlásil 7 nových liniek z Bratislavy na jeseň 2025. A teraz pozor. Áno, teraz pozor. Ide o Atény, Alicante, Barcelonu, Malagu, Laméziu Terme, Neapol a Palermo. Čiže presne tie isté destinácie. Úplne identické s tými, ktoré ohlásil Wizz Air. Žiadne, že si rozdelia trh, ale priamy stred. Na rovnakých trasách. Áno, toto je jasný signál. Čo si o to myslíš? Nie je to pre Wizz Air akože obrovský risk ísť do priameho boja s také tablovaným a, povedzme si, agresívnym hráčom ako Ryanair? Je to riskantné, jednoznačne. Analytici to otvorene nazývajú vyhlásením vojny. Vojny?
To je silné slovo. Ale asi primerané. Ryanair dáva jasne najavo, že si svoje dominantné postavenie v Bratislave nenechá len tak vziať. Snaží sa Wizzaru proste zabrániť uchytiť sa ešte predtým, než vôbec začne poriadne lietať. Takže čo z tejto vojny vyplýva pre nás, bežných cestujúcich? Na prvý pohľad to vyzerá ako splnený sen, nie? Krátkodobo určite áno. Intenzívna konkurencia na identických trasách to musí znamenať tlak na ceny. Musí. Wizzair už láka na ceny od necelých 18 €, Ryanair určite nezostane pozadu, takže áno, v najbližšej dobe môžeme očakávať naozaj veľmi lacné letenky do populárnych destinácií a celkovo širšiu ponuku letov z Bratislavy. Ako povedal aj analytik Martin Hanzel, cestujúci budú profitovať. Ale je tu nejaké ale, máme sa len tešiť alebo byť skôr opatrní. Spomínali sme Viedeň, kde podobný súboj viedol k odchodu Wizzaru. Presne to je ten otáznik, to poučenie z Viedne, kde Ryanair vtedy cez svoju dcéru Lauda a Wizzair viedli tvrdú cenovú vojnu, je varovné. Nakoniec to Wizzair vzdal. Takže čo hrozí v Bratislave? No v Bratislave sú možné také dva hlavné scenáre. Prvý, ten menej optimistický, jeden z hráčov a pravdepodobne by to bol kapitálovo silnejší a v Bratislave etablovanejší Ryanair, postupne vytlačí Wizzair z týchto spoločných tras. A dôsledok? Dôsledok by bol, že po tom počiatočnom období super lacných leteniek by sa ponuka mohla opäť zúžiť a ceny samozrejme vzrásť. A ten druhý, optimistejší scénár? Druhý scenár je, že si aerolínie časom ten trh nejako, rozparcelujú. Že prestanú lietať hlava nehlava na tých istých linkách a každá si nájde svoje vlastné destinácie. To by bolo lepšie. To by bolo pre cestujúcich stále výhodné, lebo by mali širšiu ponuku než predtým, aj keď ceny by sa zrejme ustabilizovali na o niečo vyššej úrovni než tie úplne úvodné akciové. Ktorý scenár nastane, je dnes naozaj ťažké predpovedať. Jasné. Z pohľadu bratislavského letiska je to ale asi len dobrá správa, nie? Viac pasažierov, viac liniek. Pre letisko ako také je konkurencia a rast počtu cestujúcich určite vítaná. Už leto 2025 bolo rekordné, spomínal si. Áno, v auguste mali vyše 355 000 pasažierov. Presne. A kapacita by mala stačiť. Terminál je dimenzovaný až na 5 miliónov ročne, takže ten očakávaný náraz na 3 milióny je stále s veľkou rezervou. A infraštruktúra. Dráhy, odbalenie. Dráhy a ostatná infraštruktúra by mali ten nápor zvládnuť. Otázkou bude skôr personálne zabezpečenie počas špičiek, aby všetko fungovalo hladko. Ale to je asi riešiteľné. Dobre, takže Bratislava priestor na rast má a zdá sa, že ho aj naplno využije. Aspoň teda krátkodobo. Ale ako kontrast, poďme sa pozrieť na druhý koniec republiky, do Košíc. Tam je situácia výrazne iná? Presne. Tam takýto dramatický vývoj nepozorujeme. Prečo vlastne tie rozdiely? Prečo sa nízkonákladovky tak bijú o Bratislavu, ktorá má, povedzme si úprimne, za rohom obrovskú Viedeň? Konkurencia na dosah. A Košice, druhé najväčšie mesto bez priamej megakonkurencie v susedstve, ako by obchádzajú? No, tu naražame na viacero faktorov, ktoré brzdia rýchlejší rozvoj Košíc. V prvom rade je to veľkosť trhu a spádová oblasť. Menší trh. Jednoznačne. Východné Slovensko má objektívne menšiu kúpnu silu a celkový potenciál trhu je nižší než na západe. Spádová oblasť Košíc zahŕňa primárne východ Slovenska, možno okrajové regióny Ukrajiny, Maďarska, Poľska. A keď to porovnáme v číslach? No, pozrime sa na rok 2024. Košice odbavili okolo 739 000 cestujúcich. Bratislava takmer 2 milióny. A len pre kontext, Viedeň mala skoro 32 miliónov, Budapešť skoro 15 miliónov za rok 2023. To sú úplne iné ligy. To áno, to je obrovský rozdiel. Takže menší trh, menej potenciálnych zákazníkov. Presne. A s tým súvisí aj ekonomika jednotlivých liniek. Košice sú vnímané hlavne ako taký odletový trh. Čo to znamená? Že ľudia odtiaľto cestujú hlavne za prácou alebo na návštevy rodiny do zahraničia, hlavne Veľká Británia, Írsko. Aha, takže menej turistov prichádza do Košic. Príjazdový turizmus je určite slabší a pre nízkonákladovky, ktoré potrebujú naplniť lietadlá oboma smermi, aby boli ziskové, je tak ťažšie dosiahnuť stabilnú rentabilitu, teda bez nejakej formy podpory. Ako napríklad tá dotácia. Napríklad, spomínali sme ten Wizzair z Košíc, odišli do roku 2018, aj napriek tomu, že lietadlá mali obsadené na 80%. Prečo? Lebo inde dokázali na tých lietadlách zarobiť viac. To je tvrdá ekonomická realita. A to nás privádza k tej novej linke Bratislava-Košice.
Tá by bez štátnej dotácie asi nevznikla, však? Je to veľmi, veľmi pravdepodobné. Samotný fakt, že na túto vnútroštátnu linku, ktorú má od novembra 2015 lietať Wizz Air, bola potrebná štátna dotácia, to naznačuje, že čisto komerčný dopyt pri cenách, ktoré by pokrývali náklady, nebol asi dostatočný na jej udržateľnosť. To len počierkuje tú ekonomickú náročnosť regionálnych líniek. A existuje aj nejaká regionálna konkurencia pre Košice, aj keď nie priamo za humnami ako Viedeň pre Bratislavu? Áno, existuje, aj keď je taká rozptýlenejšia. Cestujúci z východu Slovenska samozrejme využívajú aj prestuplé lety. Z Košíc sú tam priame linky do Prahy, Viedne, Varšavy. Přes ktoré sa dá dostať ďalej. Presne. A potom sú tu letiska dostupné autom alebo autobusom, hlavne Budapešť a Krakov. Tie ponúkajú oveľa širšiu paletu destinácií. Takže ľudia cestujú aj tam. Samozrejme. Navyše nesmieme zabudnúť, že Wizz Air má základnu v maďarskom Debrecíne, čo nie je až tak ďaleko. A Ryanair lieta z poľského Rzeszova a Krakova. Tieto okolité letiská si tiež odhryzávajú z toho potenciálu Košíc. Je to komplexnejšie. Zaujímavý je aj ten pohľad na vlastnícku štruktúru košického letiska. Spomínali sme, že väčšinu tam drží prevádzkovateľ viedenského letiska. Môže aj toto hrať nejakú rolu? No, vieš, to je taká citlivá téma, ale nedá sa úplne opomenúť. Od roku 2006 je majoritným akcionárom KSC spoločnosť Flughafen Wien. Čiže Viedeň. Áno. A hoci to nikto oficiálne neprizná, je možné, že existuje istý strategický záujem Viedne udržať Košice skôr ako menšie regionálne letisko a tie hlavné lukratívnejšie linky sústrediť u seba vo Viedni. To by dávalo zmysel z ich pohľadu. Možno. Naznačuje to aj tá nedávna kritika štátnej dotácie pre linku Bratislava-Košice zo strany Viedne. Argumentovali, že ťažko konkurujú slovenským letiskám bez dane. To ukazuje, že akúkoľvek konkurenciu, aj tú potenciálnu na východe, vnímajú dosť citlivo. Zaujímavé. Ale napriek všetkým týmto limitom Košice predsa len rastú, však? Nie je to tak, že by úplne stagnovali. To určite nie, to treba zdôrazniť. Rast je síce pomalší než v Bratislave, ale je stabilný. V roku 2024 mali tých rekordných 739 000 pasažierov, čo je o 18% viac než rok predtým. To nie je málo. Nie. Pravidelne lietajú do 9 destinácií v Londýn, Luton, aj Stansted, Dublin, Liverpool, Praha, Varšava, Viedeň, plus sezónne Zurich a Zadar. Najsilnejšie sú tradične tie linky do Londýna, Lutonu, Viedne a Prahy. A sú aj nejaké pozitívne novinky? Áno, sú. Napríklad Swiss navýšil lety do Zúrichu, lebo bol záujem. A Ryanair posilnil sezónne lety do Zadaru. Takže letisko určite žije a snaží sa prilákať nové linky a cestujúcich. Fajn. A kapacitne? Zvládli by aj výraznejší nárast, ak by čisto teoreticky prišiel? No, ten súčasný terminál, ktorý modernizovali okolo roku 2013, je stavaný na zhruba 800 000 až 1 milión cestujúcich ročne. Takže sa blížia k limitu. Tým, že v roku 2024 dosiahli takové 740 000, sa už pomaly blížia k hornej hranici takej tej komfortnej prevádzky. Letisko avizovalo nejaké investície na rok 2025, dráha ako taká je dostatočná aj pre väčšie lietadlá, ale ak by mal prísť nejaký skokový nárast povedzme nad 1 000 000 pasažierov ročne, to by si už vyžadovalo väčšie rozšírenie terminálu a možno aj ďalších ploch. Dobre, skúsme to teda celé nejako zhrnúť a pozrieť sa do budúcnosti. Čo môžu cestovatelia očakávať v najbližšom období? Začníme Bratislavou. Bratislava, ako sme povedali, vstupuje do veľmi turbulentného obdobia. Ten súboj Ryanairu a Wizz Airu prinesie krátkodobo určite výrazne nižšie ceny leteniek a podstatne širšiu ponuku liniek, najmä teda do tej južnej Európy. Čaká sa skokový nárast počtu cestujúcich. Áno, možno až k tým 3 miliónom ročne. Bratislava tak výrazne posilní svoju pozíciu ako nízkonákladová brána nielen pre Slovensko, ale aj pre priľahlé regióny Rakúska a Maďarska. Stáva sa takou lacnejšou alternatívou Viedne. Ale stále s tým otáznikom, ako dlho tento sviatok lacných leteniek potrvá. Presne tak. Kľúčové bude, ako dopadne ten priamy súboj medzi Ryanairom a Wizz Airom. Ak obaja hráči zostanú a nejako si ten trh rozdelia, cestujúci budú dlhodobo profitovať zo širšej ponuky. A ak nie?
Ak však jeden druhého vytlačí, môžeme sa vrátiť k ušej ponuke a pravdepodobne aj vyšším cenám. Dôležitú úlohu tu zohrá aj štát, napríklad či časom zavedie leteckú daň ako v Rakúsku, alebo či bude pokračovať v podpore niektorých liniek. Rozumiem. A čo Košice? Čo čakať tam? Košice pravdepodobne zostanú tým, čím sú, regionálnym letiskom so stabilným, ale pomalším rastom. Ich ponuka bude naďalej zameraná hlavne na tie spojenia pre diaspolu, teda UK, Írsko, a na lety do veľkých prestupných úzlov, ako Viedeň, Varšava, Praha, prípadne Zúrich. Takže žiadny boom ako v Bratislave sa tam čakať nedá. V dohľadnej dobe asi nie. Veľa bude závisieť od udrženia týchto kľúčových liniek a samozrejme od úspechu tej novej dotovanej linky do Bratislavy. Uvidíme, ako sa uchytí. Čo to teda prakticky znamená pre cestovateľov z východného Slovenska? Budú musieť stále často hľadať alternatívy inde? Bohužiaľ, zdá sa, že áno. Pre mnohé destinácie, najmä tie dovolenkové alebo menej frekventované, budú musieť cestujúci z východu pravdepodobne aj naďalej využívať tie vzdialenejšie letiská, či už Budapešť, Krakov, alebo letieť s prestupom cez tie spomínané huby. Takže priame spojenie z Košíc do širokej škále európskych miest zostane asi limitované. Zostane obmedzené tými ekonomickými a trhovými faktormi, o ktorých sme hovorili. Jednoducho ten trh nie je taký veľký, aby uživil toľko liniek bez podpory. Ostáva teda taká záverečná otázka na zamyslenie. Či je táto situácia, teda tá intenzívna cenová vojna v Bratislave a ten pomalší, stabilný rast na východe, či je to dlhodobo udržateľné? A či nástroje ako štátne dotácie pre konkrétne linky, napríklad tá BAK, sú nejakým systémovým riešením pre regionálne letiská, alebo je to len taká dočasná pomoc, záplata? Presne. Ako dlho vydržia aerolínie v Bratislave predávať letenky za extrémne nízke ceny, kým sa ten trh nejako neupokojí? Možno aj za cenu menšej ponuky neskôr. A sú tie dotácie naozaj cestou k dlhodobej prosperite regionálnych letísk? Alebo len preklenutím obdobia, kým sa neukáže, či tá linka dokáže prežiť aj bez nich? Na tieto otázky nám žiaľ odpovie asi až budúcnosť. Každopádne ďakujeme za pozornosť pri dnešnom pohľade na slovenské nebo. Zhrnuli sme si to, myslím, celkom jasne. Bratislava zažíva bezprecedentný konkurenčný boj, z ktorého krátkodobo ťažia cestujúci vďaka nízkym cenám a novým linkám. Áno. Košice pokračujú v stabilnom, aj keď pomalšom raste, limitované veľkosťou trhu a ďalšími faktormi. A pre cestujúcich z východu to znamená, že dostupnosť letov priamo z Košíc zostane pravdepodobne aj naďalej obmedzená. Určite sa teda oplatí sledovať, ako sa táto dynamická situácia bude vyvíjať ďalej a zohľadniť ju pri plánovaní ciest. Týmto sa pre dnešok lúčime. Do počutia.